psíkania. Áno, psíkovia. A my vás vítame pri novom videu, ktoré sa volá Fakty o nás. Alebo niekoľko faktov o nás. Dobre, prvý fakt, ako sa voláme. Ty je Zabeba. Kamila Kozáková. Koľko máme rokov? 10. 10. Do ktorej triedy chodíme? D. Aký ročník? 4. D. Aha, ja 5. B. Ja som tiež mala byť 5. D. No 5. to tá, ale... Dobre. Ale ja som taká, že musím byť úplne že v škôlke, tak som dostala včera v škôlke. Ale sa mi tam chcelo byť. Dobre. Či máme nejakých domácich ako zvieratá domáce? No, takže mali sme niekoľko škrečkov, vtáky sme mali, sme ich dali Hedka. Psa sme dali Hedka, toto 3. A teraz máme zajaca a toho vtáky 2. A my sme mali pavúky, korytnáčku, škrečka, ktorý zomrel, lebo mal 3 nohy a spadol zo stoličky. Potom teraz má... Aj toho, to ten, čo sa vieš tak... No, tak splýva. Chameleóna. Hej, chameleón. My sme mali. A potom ešte... Si pamätám ho. Ja. Potom ja mám teraz v súčasnej dobe psa, mačku a mala som ešte aj morča. Dobre. Čo ja viem, aký doma ešte fakt? No, naše obľúbené jedlo. No, dobre. My chceme halušky so slaninou. A hlavne, keď ich robia v škole. Ja neznášam školské obedy. Toto je jedna vec, mi chutí. Ja mám najradšej brinzovo-zemiakové pyrohy. Neobľúbenejšie jedlo? Francúzske zemiaky. Myslíš, ktoré sa ti... Aha, ktoré nemáš rada? Meso. Meso milujem. Celkovo. Meso. Od bratislavské párky. Si fakt vegetarián. Dobre. Ten správny vegetarián. Dobre. Ďalší fakt môže byť, aký chceme. Napríklad, aké najobľúbenejšia skupina? Ako... Ty povedz. Ja System of Down. Ja mám 2. Aké? Oni sú obidve na mojom mieste, ale skôr počúvam tú prvú, čo poviem. Hladina očí a System of Down. Dobre. A ja ešte Pentatonix. To čo je? To je nič, to ti potom ukážem možno takedy dávno noci. Dobre, ďalší fakt. Nie sme sestry, iba najlepšie kamošky. Ale akože zo školy máme tiež najlepšie kamošky, ale takže v meste. Ideme spať. Tvoj najobľúbenejší plišák? Ja neviem, asi taká myš. Alebo... Môj veľký macko. Ja neviem. Môj veľký macko. Ja mám i tu na plišáka. Idem preto. Dobre. Keď sa s ním dokopeš. Dokope. Plavať? Ale tento je ešte sestry, lebo... Počkaj, ty máš... A ja som dostala aj ona. Ja mám tiež doma. To je také... Tak. Počkaj. No, počkaj. Zvedni. Počkaj. Počkaj, ja vám ho nakamerujem. Počkaj. Oveľa sa nežia. Je takýto... Menší fail. Taký obrovský macojak. Moje polovičku, taký malý je môj. Taký malý je, kto tie nohy je môj. Počkaj, bude natáčať s nami. S faktom sa stala... Počkaj, chodolej. Jo, hej,
make-up. Dobre. A to bol asi posledný fakt? Alebo? Neviem, aké fakty. Naša obľúbená televízna stanica. Tak, keďže ja... Šimakul. Hej, Primakul, Smíchov, ja Smíchov a ináč Disney. Ježiš, čo robíš? Dobre, a to bolo asi pre toto video. Ježe. No. Vypadajú sú scénky. No, Počkaj. môžeme končiť? Nie, ešte toto. Naše najľúbenejšie nové, že na počítači alebo také. Aha. Že YouTube alebo to. YouTube. YouTube. A hry obľúbené. Áno, hry. No, keďže ja nie som tak na nejaké dievčenské tieto, tak ako keď na Xboxe, tak nejaké masakráčky. A keď na počítači, tak to je buď Sims alebo SimCity. Dobre. A na toto video by bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Odber. Keď ste tu noví, dajte odber. A keď sa vám chce, tak napíšte komentár. Dobre, takže... Ahojte!